Náhla smrť Gabovho priateľa. Bol to môj najlepší kamarát. Skomplikuje Dodove plány. To je zlý sen toto. A čo bude teraz s mojou firmou? Naozaj vás teraz zaujíma iba tá vaša blbá firma. Usmievajte sa, bude to výhra. Iní by mu do truhly obliekli čierny oblek, ale ja som za tento veselší. Váš seriál. Mám si v tom aj lánuť? Šťastná rybka. V útorok o 20:35 na Jojke.